ste určite čakali niekoho oveľa chrbatejšieho, špinavšieho, to sú moji spolužiaci. A ja sa vás tak opýtam, kto z vás už niekedy stál o 3. ráno na Českej, čakal na rozjazd? Určite. Ten, kto nerobil vedu, samozrejme, večer. A určite ste tam mali hlad. A ja sa tam teda dávam taký ako kebab a dávam si ho niekedy v takejto placke. Pita, arabský chlieb, určite to všetci poznáte, dúfam teda. A tento chlieb sa na Blízkom východe vyrába v takých tradičných hlinených peciach, ktoré sa nazývajú tanúr. A tie pece, ako oni sú strašne staré, ja tu teda so sebou nemám žiadnu chlopisnú tabulku teraz. Škoda. Ale keby som ju tu mala, tak by sme našli, že vlastne to slovo tanúr vzniklo s termínu tanúru, a to je staré akadské slovo, takže jeho história vlastne siaha až niekedy do staroveku. A tá pec vyzerá ako taký včelý úľ z hliny a má hore taký útvor a cez to vlastne tá kuchárka si dá cez to na ruku, prilepí ho na tú stenu a na tej stene sa krásne upečí a je vynikajúce. Teda odložil by som ho nevidel. A práve tieto pece ja vlastne ako archeológ skúmam. Nie len tieto pece, ale aj nejaké iné. No, samozrejme je v tom nejaký háčik a to je, že nám sa tá pec, taká krásna veľká ten úľ, ani žiadna iná nezachová. Zachová sa nám tak možno 10-5 cm, keď máme ako šťastie. Čo je ako dosť frustrujúce. A my sme teda ako archeológovia školení na problémy. Takže sa s tým vieme popasovať a pristupujeme k tomu ako taký detektív. Občas mám pocit, ja som ako dieťa mala strašne rada pevnosť Boyard, takže tam hľadám tie indície. A okrem toho, že si teda tú pec musím ako vykopať, popísať, zakresliť, zamerať, odfotiť, tak mi to vlastne vôbec ako k ničomu nie je samo o sebe. Pretože keby to aj bola pec na chlieb, tak ten chlieb tam nemám. Takže musím ísť trebať s zoológom, za botanikom, za typologom keramickým, za geológom a tak ďalej. A z toho, z tých ako všetkých dát na tej lokalite si môžem poskladať nejakú interpretáciu, ktorá aj tak nikto neuverí. A celé je to také. Ale mňa teda konkrétne okrem toho varenia iba a výroby toho jedla zaujímajú aj iné témy, ktoré sa dajú ako z tých pecí zistiť. Napríklad nám vedia povedať hrozne veľa o prírodných podmienkach a o tom, ako ľudia narábali s energiou. Napríklad v predkeramickom neolite v Sýrii sa prišlo na to, že na niektorých lokalitách ľudia prešli v jednom období z používania dreva na používanie živočíšneho paliva, lacnejšieho, všade, kde máte dravy, tak to máte. Takže my vlastne vieme, že tam došlo k nejakej deforestácii v tej oblasti, čo vieme podložiť aj inými dátami z iných vedeckých odvetví. Takže ako, ja keď poviem kamarátom, že som archeológ, tak oni sa vždy spýtajú, čo si tam našla? A ja poviem, pec. A oni, že ako to je krásne, ale že na čo mi to bude? A to si myslia aj niektorí ako archeologickí kolegovia, pretože pece vlastne sú všade, na každej lokalite. A nie je to nič ako veľké, alebo nezvyklé, že to nájdem, nie je to žiaden palác ani chrám, ale pre mňa to má ten význam, pretože z toho dokážem strašne veľa zistiť. Vy vlastne, keď tiež idete k svojej babičke, tak vás nezaujíma jej sporák, zaujíma vás to kúra. Ale ten oheň sám o sebe má nejaký význam a mal pre ľudí. Určite to poznáte, určite ste už boli na nejakej upekačke a sedeli ste okolo toho ohňa a čo všetko sa tam stalo. Tak aj ako v minulosti si treba sa okolo toho sústredili rôzne tie aktivity, je tam teplo, je tam svetlo, dajú sa okolo toho rozprávať príbehy a archeológia sama o sebe je vlastne veda o tých príbehoch. No a čo mne vlastne pri mojej práci najviac pomáha je etnoarcheológia. To neznamená, že chodím v batikovaných monterkách, ale znamená to, že sa venujem niečomu, čo sa nazýva súčasnené pozorovanie. A ja keď som mala prvú hodinu etnoarcheológie, tak môj učiteľ sa ma opýtal, pani bakalárka, už ste niekedy podojili kravu? Ako chcete skúmať vznik poľnohospodárstva, neolitickú revolúciu, keď ste ešte nikdy nepodojili kravu a neviete, aké to je? Takže vlastne s tými pecami a s tým pečením chleba je to rovnaké. Musíte sa to aj naučiť, aby ste tomu trochu rozumeli. Takže keď som ja bola v Sýrii, tak vlastne bola som tam v roku 2010 na 2 mesiace a počas tých 2 mesiacov my sme mali možnosť tak chodiť v našom susede a s ňou si ten chlieb pripravovať a piecť. A vlastne to, čo nám to dáva, je, že počas aj také jednoduché aktivity, ako je to pečenie chleba, sa človek začne zaujímať nielen o tú minulosť a o tie kamene a o to, čo nájde v tej sonde, ale začne sa zaujímať aj o tých ľudí, ktorí tam žijú dnes, v dnešnej dobe, začne spoznávať ich príbehy a pomáha mu to možno aj proti tej xenofóbii tak trošku, že tí ľudia zrazu dostanú tie tváre, dostanú tie príbehy. Už
že to nie sú nejakí cudzinci, ale je to napríklad Bafa, je to Mohamed, je to Abi. A to, ja si myslím, že práve... Mohamed taký bežnávne. A ja si myslím, že práve v dnešnej dobe má blízkovýchodná archeológia veľký význam, aj keď si to ľudia neuvedomujú, pretože za prvé my pomáhame, kde sme, budovať vzťah tých ľudí aj miestnych, ich vlastnému kultúrnemu dedičstvu. A okrem iného, my vlastne sa snažíme im trochu rozumieť. To znamená, že aj v dnešnej dobe, keď sa dejú veci, ktoré sa dejú, my v súčasnej dobe nemôžeme ísť na výskum do Sýrie. A tá dedina, v ktorej sme žili a tí ľudia, ktorí tam žili, tak vlastne ich život, tak ako sme ho poznali my, už neexistuje. A niekedy je zaujímavé sa zamyslieť nad tým, že vlastne aj život, ktorý my teraz a tu žijeme, sa v priebehu niekoľkých dní alebo niekoľkých mesiacov môže stať archeológom.